Ahojte, dnes som si pre vás pripravila videonávod, ako si vyrobíme šumivé bomby do kúpeľa. Na ich výrobu budeme potrebovať 50 g jedlej sódy, 25 g kyseliny citrónovej, 25 g kukuričného škrobu Gustín a 5 g olivového oleja. To sú základné suroviny. Ďalej môžeme použiť sušené kvety, farbivo, potravinárske, ďalej som použila vanilkovú esenciu. Potrebujeme formy, použila som silikónové, ale potom som to zmenila na pevné. Do misky si pomaly vysypeme všetky suroviny, 50 g sódy bikarbóny, 25 g kyseliny citrónovej, 25 g kukuričného škrobu a poriadne si ich premiešame. Keď máme poriadne všetky suroviny premiešané, pridávame ďalšie. Ako ďalšie som zvolila od Avonu telový olej spray s vyblietavým efektom. Ten som si tam mierne rozprašila. Ďalej som použila voľný olej vanilkový a vyliala som tam olivový olej. Ja som robila z dvoch dávok, takže v podstate mi tam bolo málo samozrejme tých 5 g oleja. Pridávam ešte čajovníkový olej, aby to malo blahodárnejšie účinky aj na pleť, aby to bolo také vyživujúce. Dostriekávala som si znova olej, ešte som pridala pantenol. Teraz pridávam farbu potravinárskú, ja som zvolila takú rúžovú, pretože som chcela mať také valentínske rúžové bomby do kúpeľa. Poriadne premiešime, keď už máme takú konzistenciu, že nám v ruke drží tvar, tak môžeme začať dávať do formičiek. Poriadne to tam natlačíme, ale naozaj úplne na tuhu. A tu už vidíte, že sa mi to zhruba podarilo, len ten detail pery sa mi tam rozdrolil trošku. Takisto druhá. Tu už si znova premiešavam. Keď to máte suchšie, treba znova dostriekať olej a vymenila som silikónové formy už za tie kovové, pevné a v tých sa mi to oveľa lepšie podarilo, taká kulička, takže to som bola veľmi rada. Tam už vidíte aj kusky tých rúžových lupienkov, ktoré som tam dala a dostriekavam v podstate, aby mi to lepšie držalo tvár. Keď budete pridávať oleja môžete dať aj viacej, to nie je žiadny problém, len aby sme to teda neprehnali. Potrebujeme takú hmotu, aby to bolo ako vlhký piesok, keď sa hráme na pieskovisku s deťmi.